Rok sa točí dokola, vždy nový deň privolá. Minie leto, zima, mráz a ďalší rok máme zas. RTVS uvádza český animovaný seriál Chalúbka na vršku. Ako píšťalka pomohla. Marec vlezieme za pec a budeme tam aj v apríli. Ale jar už prišla. Sedliak pole osieva, vtáčik za ním spieva. Ujo Vojto seje pšenicu a vtáčiky striehnu, kde by niečo zobli. Po zime sú poriadne vyhladnuté. Šiel záhradník do záhrady s motýkou, s motýkou. Vykopal tam veľkú repu s koreňom, s koreňom. Nebola to veru repa, bol to bor, bol to bor. Veď záhradník našiel repu ešte skôr, ešte skôr. Poď nám pomôcť, Janko. No! Janíčko práve ovoňal hrable. Tu máš, Janko, a ukáž nám, čo vieš. Ha! Do večera to všetko porýľujem. O fialka fialová, o ružička voňavá, zabudnúť vraj na teba mám, veď to nie je vec možná. Zabudnúť vraj na teba mám, veď to nie je vec možná. Heš, ty straka, heš! Pán Boh pozdrav, Marienka. Pán učiteľ, dobrý deň. Pozrite! Pozri sa, Marienka, divé husy sa vracajú. Nesiem ockovi obed na pole. A cestou sa pozrieme, či už budú prútiky na píšťalky. Mňam, obed. Už 3 týždne som poriadne nejedol. Potulný husár prišiel o koňa aj o slávu. Miesto strechy má nebo nad hlavou a hlad je jeho najlepší kamarát. Otlkaj sa, píšťalôčka, otlkaj sa pekne rýchlo. Ak sa nebudeš otlkať, pôjdem na teba žalovať. Císarovi, kráľovi, aj veľkému pánovi. Keď sa nebudeš otlkať, vlci ťa prídu roztrhať. A za nimi pes zožerie ťa ešte dnes. Otlkaj sa teraz hneď. Prr, pejko, prr. Je poludnie, čas na obed. Ó, ja som zabudol na ocka. Teraz by sa nám zišiel váš pejko. Vysadli by sme naň a ihaha! Pejko je s ockom na poli. Ihaha? Pejko bude asi kôň? Kde je ten chlapec s obedom? Kde si sa tak dlho túlal, Martin? Pozrite sa, Ujo. Z vrbových prútov sa už dá vyrobiť píšťalka. Heš, heš! Ocko, ty na ňu hráš ako my. Pre pána, Pejko utiekol. Ja pôjdem k rokline a vybežte k potoku, len aby sa mu nič nestalo. Pejko! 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 Pozri sa, neutiekol. Ukradli ho. Musíme zavolať ocka. To je ocko. Ockovi sa niečo stalo. Ty bež za ockom a ja zajdem po kováča Antona. Toho, kto sa neschová, toho ako zemepán k sebe privolám. Pred pikolou za pikolou nesmie nikto stáť, inak sa nebudem hrať, idem. A Polienka, to je váš koník. Pejko, čo tu robíš?
Kam ho vediete, Ujo? No, ja... K nám domov, veď Pejko je náš. Tak poďte. Hop, hop. Hio, Pejko! Martinko, priveď pomoc. Mám niečo s nohou. Janko išiel po Antona a Pišťalko ich privoláme. Čo to tu vyvádzate, pán Vojto? Vy máte byť na poli a nie v rokline. No ale... Tak sa teda chyťte, susedko. A hop! Tak, chlapci, hej! A ťaháme! Zaberte! Tá tvoja píšťalka ma zachránila, Janko. Ďakujem. Teraz už len nájsť nášho Pejka, však? Pejko! Pejko je doma! Juchu! Ty môj koníček zlatý, kam si sa nám stratil? Vy ste Pejka ukradli. Ja nie som zlodej. Mám koníčky veľmi rád. A podkuť koňa, vieš? Áno, to viem. V kováckej dielni potrebujeme pomocníka. Ja som Anton. A ja som Ľudovít. A tak si potulný husár Ľudovít našiel živobytie a mohol sa starať o kone. Na slovenskom znení spolupracovali Marek Suchytra, Miroslava Drínová, Dušan Sabo, Henrieta Jančišinová, Viktor Vrbiar, Marian Ujlaky, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Miroslava Brezovská, Daniela Krausová a Julian